Značka Opel sa stala v prvom poloroku na Slovensku skokanom roka, keď sa v predajnej hitparáde dostala z 12. na 8. priečku. A predaj modelov tejto značky rástol celkovo v 19 európskych krajinách. Pomohla tomu najmä Astra a jej flítové odbery. A treba priznať, že Antara je pre Opel skôr okrajový žáner. Premiéru mala pred 4 rokmi. Teraz prišiel čas na zmenu a tak prešla akousi kozmetickou kúrou. Vpredu dostala nový nárazník, inak má umiestnené hmlové svetlá a nový je aj tvar koncových skupinových svetiel. To sú zmeny badateľné zvonku pri podrobnejšom skúmaní. Ďalšie zmeny registrujeme v interiéri. Prístroje a ovládače dostali modernejší tvar, iné podsvietenie a zmenená je aj celá stredová konzola s prepínačmi. Kruhové prístroje sú uložené v hlbokých tubusoch. Novinkou je elektronická parkovacia brzda a Hill Start Assist, elektronický systém, ktorý ťažké SUVčko podrží pri rozjazde do kopca. S orientáciou pri použití jednotlivých prepínačov nemá vodič problém ani pri prvej jazde. Premyslene sú navrhnuté odkladacie priestory medzi veľkými, pohodlnými prednými sedadlami. K dispozícii sú aj ďalšie priečinky s dostatočným objemom na odloženie väčších predmetov. Karoséria Antary tvorí bezpečnú klietku, 6 airbagov je v základe. Badateľný je aj posun v aplikácii interiérových materiálov. Sú kvalitnejšie na dotyk a mali by mať aj vyššiu životnosť. To však ukáže až prax. K SUVčkám sú majitelia niekedy dosť tvrdí. Batožinový priestor má pravidelný tvar, dobrú variabilitu a objemný odkladací priestor aj pod dnom. Po sklopení zadných operadiel vznikne rovná plocha, na ktorej sa dá v prípade potreby aj vyspať. Konštrukcia zadných sedadiel umožňuje polohovanie operadiel a k pohodliu prispeje aj vyklápateľná stredová opierka. Priestor na nohy tu má aj vyšší pasažier. Omladzovacej kúre pridali Antare aj pohonné jednotky, prispôsobené novej norme Euro 5. Turbodiesel s objemom 2,2 litra sa v nej vyskytuje v dvoch výkonových verziách. Táto slabšie má 122 kW a 350 Nm. Aj napriek vonkajším rozmerom, ktoré radia Antaru medzi stredné SUV, je dobre ovládateľná, čo pri jazde v teréne rozhodne pomáha. Jej svetlá výška 176 mm postačí na bežné využitie. Elektronika pomáha pri zjazde z prudkého svahu. Stačí ju zapnúť a dať nohu z plynu. A aké má Antara šance na trhu? Prognóza z Opla je predať na budúci rok v Európe 20 000 exemplárov. To by im mohlo výjsť, najmä ak udržia jej ceny na uzde tak, ako pri terajšom štarte.